dvojdňovom trapení na Ozetanii konečne sa situácia zmenila. Šrimp začal fungovať a máme tu krásny double. Jeden 6 kg a druhý 7 kg. Kaprik, pekné listce. Pri zdolávaní prvého kaprika skočil hneď druhý kaprik. Pekné, zdravé, bojovné ryby. Takže aby to išlo tak ďalej, aby sa nám rybačka otočila veľa a aby sme nachytali ešte veľa kaprov. Jeden